Jedna z veľkých tém pre ľudí, ktorí žijú na vidieku, sú medvede, najmä teraz v lete. A na druhej strane sú ľudia, ktorí hovoria, že medveď nie je problém, že problémom je človek. Aj problémom, aj riešením je človek. Tak my sme dnes v Klačne s manželmi Chovancovými a chcem sa spýtať, ako to vnímate vy? Je pre vás medveď problém alebo nie a v čom? Pre nás medveď je problém, ale je problémom posledných možno 5-7 rokov. Predtým nebol. Niečo sa muselo medzi tým udiať, niečo sa muselo zmeniť, že začal byť z toho problém a dosť značný a výrazný. Čo sa podľa vás zmenilo? No, nevieme, čo sa zmenilo, niečo možno v tej populácii medveďov. My máme pocit, že teda tá populácia príliš expanduje, narastá a že už to začína byť nezvládnutelné. Bežne sme chodili do lesa, do prírody a proste využívali sme toto nádherné prostredie. A teraz sa bojíme ísť, lebo už sme mali medveďa aj v záhrade, aj proste my sme chceli chovať zvieratá a tie zvieratá už sme museli zredukovať, lebo medvede nám ich likvidovali. Pojedali. Povedzte nám o tomto, čo sa vám stalo, ako medvede likvidovali vaše zvieratá. Začalo to tým, že jednej noci prišiel sused nás budiť s tým, že mali ste medveďov na včelách, ja chovám včely troška, a že ich teda jemu sa podajú odohnať. To bola taká prvá návšteva a tým to začalo. Takže, a potom tie návštevy boli čím ďalej, tým častejšie, pravidelne, hlavne na tie včely. Postupne sa začali zaujímať aj o iné zvieratá, ktoré chováme. Keď sa takéto niečo stalo, ako funguje potom odškodňovanie? Stará sa štát o škody, ktoré vám vznikli? Na základe našej skúsenosti by som povedal, že ten systém odškodňovania takýchto záležitostí je absolútne nefunkčný. Štát má nejaké informácie alebo svoju nejakú predstavu o tom, že aká hodnota čoho je, a tá predstava absolútne je úplne niekde inde, ako je realita na trhu. To je jedna vec. Druhá vec, že štát vám je ochotný dať nejakú kompenzáciu len za zvieratá, ktoré sú registrovaným chovom. To znamená, že ja som dostal nejakú kompenzáciu za včely tým, že som členom Slovenského zväzu včelárov. Ale či už nám, alebo susedom, keď medveď zabil ovcu, zabil hydinu, susede zlikvidoval zajace, to neboli registrované chovy, takže tam kompenzácia nebola žiadna. A takisto zničené plôty napríklad a podobne, toho sa kompenzácie netýkajú. Na to vám štát nedá nič, keď vám medveď zničí plod alebo včelín alebo podobne. Nie. A ja si ešte dovolím povedať, že my sme možno jediní, ktorí teda tu v Klačne možno dostali, neviem o nikom inom, kto by dostal nejakú kompenzáciu. Ako to mení život ľudí u vás v Klačne na dedine? Čo to znamená? Asi nie je to ojedinelý prípad, ktorý sa vám stal. No sme v strehu teda, stále v strehu, celé noci chodívame, keď náš pes haučí a zistí, že tam je medveď, tak ideme s baterkami a zisťujeme, aký je stav a čo sa deje. A našťastie máme psa, o ktorom ani sme nevedeli, že je taký úžasný, že teda nebojí sa a ide do toho medveďa a zaženie medveďa až do lesa, alebo proste ochráni nás. Celkový život, môžem povedať, v tej dedine sa zmenil, pretože za našimi pozemkami tuto je velikánske lúky sú a to bolo kedysi počas letných prázdnin hlavne, ale vôbec aj počas víkendov plné deti, chodili sa tam deti hrávať, chodili tam ľudia na huby, chodili tam ľudia sa prechádzať s psami.
dneska tam nevidíte nikoho a keď sa budete pýtať, tak každý vám povie, že jednoducho bojím sa. Bojím sa, lebo chodia tam medvede a mám strach o svoj život. Nejdem tam, lebo sa bojím o svoj život. Toto je jazda ten najhorší dôsledok, nie strach, ktorý sa v ľuďoch potom šíri a nemôžete robiť to, prečo ste vlastne sa aj prisťahovali do dediny, čo je normálne, chovať zvieratá, ísť na huby, chovať včely, podobne. No, prišli sme sem z mesta zhruba pred tými 20 rokmi a okrem toho, že je tu zdravé ovzdušie a tak ďalej, tak jedným z dôvodov bol aj to, že sme chceli si niečo dopestovať, nejakú zeleninu, nejaké ovocie, dochovať nejaké zvieratá, proste mať zdravšiu stravu a tak ďalej. A to bol jeden z dôvodov, prečo sme sem prišli a teraz v podstate už sme museli tie naše predstavy a naše ambície hodne zredukovať práve kvôli medveďom, lebo proste sa to už nedá. Nehovoriac o tom, že boli sme nútení dosť značné peniaze, energiu, čas investovať na to, aby sme vybudovali nejakú ochranu voči medveďom a skúšame, že čo vlastne kedy zaberie. Ale problém je v tom, že každá tá vec funguje chvíľku. A medveď je inteligentný tvor a vynaliezavý a vždycky nejaký čas to trvá, ale nájde spôsob, ako to, čo my spravíme, nejakú tú ochranu, ako to prekonať. Áno. Spýtam sa ešte na riešenia. Čo by podľa vás mohol a mal robiť štát? Ako by vám mal v tomto výzvu ústrety a pomôcť? Môj názor je ten, že pokiaľ štát chce chrániť medvede, tak by mal za tú ochranu prevziať aj zodpovednosť. Čo si myslím, že momentálne sa nedieje. To znamená, že keď ten medveď, alebo to je možno, že nejaké iné divé zviera, to je momentálne otázka medveďov, ale môže to byť aj niečo inšie, tak keď to chránené zviera jednoducho začne chodiť, vyskytovať sa blízko obydlí, tak robiť nejaké, z vlastnej iniciatívy robiť nejaké opatrenia. Či už voči tým zvieratám, alebo na ochranu ľudí, ich majetku a ich vlastne života. Tá dedina je naše územie. A hlboko v lesoch, tam je územie toho medveďa. My nechodíme na ich územie, nechodíme sa im starať, pozerať im do brohov, čo tam majú. A boli by sme radi, keby oni nechodili na naše územie a do našich brohov a pozerať sa, čo tu my máme. Tá funkcia štátu by mala byť, respektíve realita by mala byť podstatne inde, ako momentálne je. No a ja keď môžem doplniť, tak mňa veľmi vyrušuje aj to, že vlastne ten medveď je pozdvihnutý nad človeka. A predsa len je to zviera a chránime ho teda viac ako ľudí. Kam sme sa to dostali? Toto je dobrá otázka. Ďakujeme veľmi pekne za váš rozhovor s nami a za vaše skúsenosti. A pre KDH je to dôležitá téma. Chceme hľadať spôsob, ako štát môže viac chrániť zdravie, život ľudí, ale aj odškodňovať ich pri majetku. Ako? O tom nám povie náš expert na spravodlivosť Jozef Humenský. Dobrý deň. Dobrý deň, zdravím vás. Tak bol som svedkom toho, že ste mali teraz s Marošom Čavčíkom diskusiu ohľadom vašich skúseností a prípadov, ktoré s medveďom máte tu na vašej krásnej záhrade. A v prvom rade je potrebné, aby štát si konečne priznal, že naozaj skutočný problém s medveďmi je. Musíme mať reálne čísla o tom, koľko tých medveďov na Slovensku je. Musíme vykazovať reálne štatistiky a musíme pristupovať spôsobom takým, aby sme zabezpečili všetky prostriedky na to, aby sme spočítali tých medveďov a na území, na ktorom sa nachádzajú. Štát musí pristúpiť k zmene prevencie tých medveďov
musí pristúpiť k zmene odškodňovania a najmä tej efektivite zmeny toho odškodňovania. Štát musí prevziať zodpovednosť, ktorú myslím si, že zatiaľ nerobí. Keď chce chrániť medveďa, tak musí prijať zodpovednosť za prípadné škody, ktoré tým vzniknú ľuďom. Ešte taký My príklad. my nie sme za to, aby sa medvede vystrieľali. My chceme zlikvidovať. My chceme s nimi normálnym spôsobom spolužiť. Určite s tým súhlasím. Ani v podstate my v KDA nemáme záujem takéto extrémne riešenia prinášať, skôr rozumné riešenia. A tie rozumné riešenia musia byť založené na faktoch. A fakt, jeden z tých faktov je taký, že človek, ktorý zastrelí medveďa, tak znáša na pokute oveľa väčšiu škodu, niekoľko 10 000 eur, ako v prípade újmy na zdraví alebo na živote, ktoré je rádovo niekoľko 100 eur, pri strate na živote je to možno 22 000 eur, čo tiež nie je správne. Už to poukazuje na to, teda, že naozaj zrejme pre štát je dôležitejší ten medveď ako človek. Áno, a štát si musí priznať ten skutočný stav. Jedným slovom, aby štát konečne začal niečo robiť pre ľudí a to nie len v ohľade voči medveďom, ale vo všetkom. Keď idete na nejakú inštitúciu, máte toľko všelijakých byrokratických prepážok, tetušiek, ktoré sú možno nahnevané za tými prepážkami a tak vám znechutia to vybavovanie celé, že nakoniec to vzdáte. Nakoniec by som povedal, že neskorá spravodlivosť už nie je spravodlivosť. Tak.